Petře, vítej ve Vítkovicích. S jakými ambicemi, s jakými cíly a s jakými vůbec pocity přicházíš do Ostravy? Tak prvom rade ďakujem a ja som rád. Ostrava a Vítkovice je veľmi dobrá značka aj na Slovensku a čo pozerám tabulke, sme momentálne v strede a dúfam, že pomôžem týmu sa dostať čo najvyššie. Mm-hmm. Ten přestup sa udal strašne rýchle. Jak to vypadlo z tvého pohľadu? No, bolo to fakt veľmi rýchlo a ja som sem prišiel vlastne včera až o pol 12. a som sa len stihol zbaliť a rozlúčiť s rodinou a dneska som sa hlásil ráno na tréningu. Bylo to z tvého pohledu dlouhé rozhodování? Asi nemohlo být. Tak bolo to, chvíľu som na tým rozmýšľal, ale celkom ma tá ponuka zaujala a som rád za ňu a verím, že to bude dobre fungovať. Ty poprvé, ty si skúšený, ale budeš poprvé hrať Českou extraligu. Co si od té soutěže a vůbec od svého výkonu v téhle soutěži slibuješ, nebo co, jak to vnímáš? To je pravda, už som bol vo viacerých ligách a v Čechách som ešte nehral. Veľakrát sme hrali proti českým týmom. A viem, že Česká liga je veľmi kvalitná, veľmi dobre je to robená aj mediálne a ja dúfam, že tu zapadnem hlavne do toho týmu a pomôžem. A to je podstatné. V týmu máš i nejaké známe, je tady predsa Peťa Čerešňák, i když je teda mnohem mladší než ty, tak je taky z Trenčína, je tady docela do Slováku. Už jsi měl možnost oťukat se s klukama trošku, poznat se, jak to vypadá z tvého pohledu v manšaftu, jak jsi zapadl, nebo jestli už se zapadl, máš tady kamarády? Tak musím povedať, v prvom rade bola tam výborná atmosféra hneď ráno, ale 20 nových tvári, tak človek si ťažko ešte zapamätá, tak mi to chvíľu bude trvať. Poznám pár chalánov ako Stando Balán, som s ním hral v Poprade a chalánov Slovákov vlastne poznám či už z reprezentácie alebo už von a som hrával ešte v Trenčíne bola kedy. Takže zatiaľ mám výborné pocity a dúfam, že mi pretrvajú. Klub samozřejmě dělal všechno pro to, aby si mohl odstartovat nebo začít už vlastně dneska. Jaký očekáváš ten začátek? Derby, plná hala, odvěký rival, silný Třinec a tak dále. Tak není nervozita třeba? Zatiaľ ešte nie, možno pred zápasom sa ukáže, ale samozrejme to všetko, čo má byť, som počul, že má byť veľa divákov a je to derby, tak je to taký pravý prvý zápas. Chceš si zahrát samozřejmě, co v případě, že by se to nakonec tedy, nedej bože, nedotáhlo do toho konce a nemohl by si nastoupit kvůli nějakým administrativním problémům? Tak. Toto nemám vo svých rukách, to už mají v rukách funkcionári, ale já verím, že všetko dobře dopadne a že budem hrát a keď ne, tak nič mi nezostalo len fandit.